Dnes sa budeme baviť o Area 51. Area 51 je údajne výskumné centrum oddelenie 3 v Nevade. Nachádza sa na pobreží výskumného jazera Grooms Lake a od roku 1957 slúži ako letecká základna Spojených štátov amerických. Je to hlavné výskumné armádne stredisko, ktoré má napríklad príletovú dráhu, ktorá je dlhá cez 7 kilometrov a 93 metrov. Akože na čo? Alebo na čo tam majú cez 20 pristávacích plošín? To čakajú, aby tam pristal Millennium Falcon, alebo čo? Späť k veci. Ako sa dostať dnu? Ako prvé musíte sa dostať cez kontrolné stanovište. Tých je viacero rozmiestnených po celej dĺžke aj šírke Area 51. Je ťažké sa dostať cez každé jedno. Keby ste sa náhodou dostali cez stanovišťa, je tu ploš s cedulami typu smrtiaca sila povolená alebo zákaz fotografovania. Takže to je z dnešného videa všetko. Čau.